chalúbke na konci dediny Bielohrad sa začína príbeh o hviezde večnosti. V dávnych legendách sa hovorí o hviezde večnosti. Magickej hviezde, ktorá sa každé Vianoce rozžiari na nebi a prináša svetu pokoj a lásku. Verí sa, že kto ju uvidí ako prvý, môže si niečo prijať. Ale tento rok je všetko inak. Hviezda sa nezjavila. Miesto nej prišla tma, mráz a večná zima. Ľudia prestávajú veriť na zázraky a sneh pokrýva dediny ako tichý prísľub konca. RTV staničná v spolupráci s filmovým a rozhlasovým štúdiom Fantasy Factory uvádza Hviezda večnosti. Napísal a režíroval Andrej Ajko Mariáši. Účinkujú Richard Godina, Lara Grúsová, Romana Jurková, Mária Oleksová, Roman Sorger, Lucia Jurková, Lenka Mariáši staršia, Andrej Ajko Mariáši. Zasa tu mrzneš? Tvoj čaj je ešte studenejší než vonku. Studený čaj chutí ako spomienky. Ani horúce, ani zlé. Len sú. To je náš starý dom? A my? Ľudia si dnes kupujú plastové, farebné, blízkavé, z obchodných centier. Ľudia si kupujú rýchlosť. Zabudli, že ozdoba má byť tichá spomienka, nie cirkus. Vieš, že si ako ten detko v rozprávkach, čo robí hračky pre všetky smutné deti? A čo ty? Kde je tvoj smiech? Niekedy si myslím, že si tu postavil svet, kde čas neplynie. Kde si ty, sklo a tie tvoje čaje. Lepší svet než ten vonku. Tu sa nezabúda. Ale vonku sa žije. Tvoja mama vždy chcela, aby tu bol vianočný stánok. S koláčmi, čajom, našimi guľami. Spievala by koledy. Tak to spravme. Čo? Ten stánok. Vezmem si dovolenku. Upečiem koláče. Ty vyložíš tie svoje sklenené sny. Skúsime začať na novo. Pamätáš si, keď sme tu hrali snehový futbal? A potom nám mama naliala punč z termosky a ty si hovoril, že je to čarovný elixír na zlé deti. To som vymyslel len preto, že si mi rozbila okuliare loptičkou z ľadu. Je tu ešte, stále. Aj keď mesto zabudne, veci si pamätajú. Rudko, tak to si sa konečne vykotúľal z tej tvojej jaskyne. A ty si ešte stále šéfka chaosu? Nie, už len dobrovoľníčka chaosu. Tento rok robím zoznam stánkarov. A posivo, aj s koláčmi. A ty si... Počkaj, tá, čo mi pred 20 rokmi zjedla makový závin a tvrdila, že to bol škriatok. Nie, to bol vtedy čarovný elixír proti zlým deťom. No jasné, zázraky od Rudolfa. Napíšem vás. Stánok 6, vianočné sklo, medovníky a... čo ešte? Spomienky, ale neboj sa, hygienicky zabalené. Mami, to je ako v rozprávke. Ak budeš počúvať dobre, možno v nej raz začuješ sneh,
ktorý padal pred 100 rokmi. Myslíš, že to zvládneme? My nie, ale Vianoce áno. Syn môj, ak si toto čítaš, vieš, že sklo je viac než len ozdoba. Zachytáva to, čo ľudia zabúdajú. Keď tam vložíš niečo zo seba, možno raz ozdoba rozprávať bude. Ale pozor, to, čo tam vložíš, sa už nedá vrátiť späť. A čo tam dávam? Svoje Vianoce. Píšeš niekomu? Nie, len čítam. Moja mama bola ako kométa. Zanechala svetlo a zmizla. Toho ste spravili vy? Pred veľmi dávno. Bol som dieťa, ale áno, v nej sú moje prvé Vianoce. Keď zomrela moja žena, bola to jediná vec, ktorú som ešte dokázal zavesiť na stromček. Vždy sme hovorili, že sa v nej niečo hýbe. Že dýcha. Niečo tam naozaj je. Môžete mi spraviť novú? Nechcem rovnakú, len rovnaký pocit. Ďakujem. A nezabudnite, niekedy sú tie najkrajšie čary tie, čo nikto nevidí. Pozrite, deti, toto je pán Rudolf. On vyrába tie najkrajšie ozdoby zo skla. Povedzte, dobrý deň. Dobrý deň! Toto je pre vás, Ujo, aby ste mali aj niečo, čo nebolí. Ďakujem. Máš obdivovateľku. A to má len 6? A keď máte naozaj veľkú lásku v srdci, ozdoba vám zaspieva, keď ju zavesíte na stromček. Ale len v noci. A len raz. Wow! To nie je pravda. Tak to vyskúšaj. Ale bacha, ak nespíva, možno si ju ešte nemiloval dosť. Pani učiteľka, tam ten Ujo nemá oči. To si sa len zle pozrela, Zlatko. Odkiaľ? Túto sem kto dal? Bola pod novými. Nie je tvoja? Nie. A nie je to len ozdoba. Túto som nevidel 20 rokov. To si robíš srandu? Nie. A ak je späť, tak niekto ma hľadá. Niečo visí vo vzduchu. Dnes to vonia inak. Anna. Nechaj ma, mám zbraň. A vlastne odkiaľ poznáš moje meno? Neboj sa. Prichádzam v miery. Tvoje meno som poznal už dávno predtým, ako si sa narodila. Je zapísané vo hviezdach. Kto si? Som strážca hviezd. Bol som vyslaný, lebo hviezda večnosti sa nezjavila. A niekto ju ukradol. Myslela som si, že to bude Charles Offa. On bol vždy ten, čo sa objavil, keď sa svet lámal. Ofa je už na ceste. Ale teraz je to tvoja chvíľa. A moja. Prečo ja? Ja som len... Prala prádlo? A predsa si posledná, čo ešte verí. A práve tí, čo veria, sú kľúčom. A čo teraz? Musíme ísť za Kornéliom. On vie, kam sa stratila hviezda. Ale musíme sa pripraviť. Nerida ju ukradla.
Ľadová kráľovná? Myslela som si, že je to príbeh pre deti. Väčšina legend je len pravda, ktorá sa bojí, že jej nik neuverí. Toto je zvyšok svetla, ktoré zostalo. Prilož si ho na hruď, keď ti bude najťažšie. Neochráni ťa, ale pripomenie ti, prečo ideš ďalej. Ideme? Áno, Cornelius býva nedaleko, ale to predsa vieš. A po ceste k Neride možno stretneme veci, ktoré by ani nemali existovať. To už poznám. Že je tu celý život. Nie, ver mi, že nepoznáš. Takže konečne ste tu. Vedel si, že prídeme? Hviezdy šepkajú aj tým, čo už nevidia dobre. Ty si Cornelius. Ochranca pamäti. Nuž, to znie znešenejšie než starý detko, čo ukrýva tajomstvá, no tak sadnite si. Hviezda večnosti sa mala zjaviť pred 3 nocami. Nebo mlčalo. Čo bolo predpovedané, sa nezjavilo. A to znamená len jedno. Zrada. Kto by zradil hviezdy? Nerida. Ľadová kráľovná. Pred niekoľkými rokmi po Gabrielovej a Neridinej svadbe ju Gabriel opustil. Od tej doby jej srdce zľadovelo. A hnev na hviezdy a na Gabriela premenil jej myseľ. Ukradla hviezdu večnosti. Schovávala ju v zrkadlovej sále svojho zámku. A prečo? Z pomsty. Odišiel som za hviezdami, aby som chránil svet. Ale Nerida sa nedokázala zmieriť s tým, že som odišiel. A ako každý, kto sa nedokáže zmieriť so súdom, zaradila ma a teraz zaradila aj svet. Musíte ju zastaviť. Ak hviezda večnosti nezažiari do štedrého večera, všetko padne. Všetko padne do temnoty. A túto temnotu už nikdy nič nezastaví. Zabraniť tomu musíme hneď. Poďme, kým nie je neskoro. Mapa vám ukáže cestu len raz. A dýka, nuž, tá patrila Charlesovi. On sa o ňu raz prihlásil. Čo je toto miesto? V strede lesa, ako kruh? Strom temna. Tam sa tieň prvýkrát dotkol zeme. Ak tam vkročíte, zo strachu zlomí vás. Musíme to risknúť. Ak sa hviezda nevráti, svet padne do večného tieňa. Tak poďme ešte dnes. Prejdete temné močiare, kostiarnu, tuto stratený háj a nezabudnite, keď sa objavia tie podivné bytosti, nezastavujte sa. Buďte ako iskra, malá, ale schopná zapáliť celý svet. Strom, kde sa tieň prvýkrát dotkol sveta. Toto miesto skúša. Strach, čo máš v srdci, tu ožije. A čo, ak sa nebojím? Každý sa bojí. Otázka je, čo urobíš, keď sa ten strach postaví pred teba. Zabudli na nás. Už sa nevrátia. Nie, toto už bolo, toto ma nezlomí. Videla si to? Čoho sa bojíš? Toho, že raz stratím všetko, čo milujem. A ty? Toho, že sa vrátim k hviezdam. A nič sa nezmení. Ukazuje nám cestu. Prešli sme skúšku. Myslíš, že ďalšie budú ľahšie? Nie.
Ale teraz viem, že pôjdeme spolu. Hviezda je blízko. Je slabá, ale ešte žije. Tak poďme, prejdeme močiare, nájdeme ju a vezmeme späť, čo patrí svetu. Prečo je taký pokoj? Nie je to podozrivé? Ticho je v týchto miestach len maska. Tu sa mlčí, aby sa počúval strach. Sú to oni? Tí, čo to skúšali pred nami? Áno. A všetci zlyhali. Ale ešte neskončili. Nie sme ich. My sme tu za iným cieľom. Dýka. Jej svetlo neprichádza len odtiaľto. Charles. Možno nás sleduje, alebo čaká. Most. To je on. Gabriel, Charles je tu. To nie je Charles, Anna. To je nepolapiteľný. Zvládli sme to, ale s každým krokom je to ťažšie. Nie, s každým krokom sme bližšie. Cítiš to? Ako by sme boli sledovaní našimi vlastnými myšlienkami. Toto nie je obyčajný les. Je to pamäť. Možno duša samotného sveta. Pozor, to nie je skutočné. Háj zrkadlí to, čo si nosíme v sebe. Ak sa podáš, stratíš sa. Tadiaľ to neprejdeme, ak sa budeme báť svojich spomienok. Musíme sa pozrieť do seba. Len pravda nás prevedie. Prešli sme. Nechoďte ďalej. On vás čaká. On už vie. Kto si? On ma nevidel, ale ma cítil. A to stačilo. Sme blízko. Ale to najťažšie je ešte len pred nami. On tu bol a možno stále je. Tak si sa predsa odvážil. Vrátil si sa tam, odkiaľ si ušiel. Neušiel som. Musel som odísť, lebo svet ma volal. Svet? Ten hlúpy svet, ktorý ťa nikdy neocenil, len ťa vysával. A ty si mu aj tak dal všetko. A mne nič. Nebola to ľahká voľba, ale keď sa niekto narodí so svetlom v srdci, nemôže ho zavrieť medzi stenami zámku. Gabriel mal dar a ten dar patril všetkým. A ja som mu nedala dosť. Chcela som ho po svojom boku. Boli sme jedno telo, jedna duša. Mala som právo chcieť, aby zostal. Možno si to právo mala, ako žena, ktorá miluje. Ale on nepatrí nikomu. Ani tebe, ani mne, len hviezdam a svetu. Vieš vôbec, aké to bolo? Čakať každú noc? Každý deň sa dívať na dvere, ktoré sa nikdy neotvorili? Zámok potemnel. Moje srdce sa uzavrelo. A potom prišlo ticho. Len ľad. Čakať je bolesť. Ale zabudnúť na lásku, to je smrť. A ty si nezabudla. Si tu, pozeráš sa na neho. Stále ho miluješ, aj keby si hovorila čokoľvek. To nie je slabosť. Je to nádej. Nechal som ti len ticho. Viem. Ale nebol deň, kedy by som na teba nemyslel.
Len tam vonku bola temnota. A ja som bol jediný, kto mohol aspoň na chvíľu priniesť svetlo. Tá hviezda bola mojou bolesťou, pripomínala mi jeho, ale teraz si ju vezmi. Patrí vám, patrí svetu. Ak niekedy znova vyjde hviezda, len pre nás dvoch, možno príde čas, keď sa vrátime. Možno, ale teraz chodte, kým ešte svieti. Čo sa deje, Gabriel? Niečo nie je v poriadku. Nie je to tá pravá. Nerida nám dala túto hviezdu. Je to predsa hviezda večnosti. Nie. Toto nie je pravá hviezda večnosti. Čo? Ako je to možné? Prečo nám dala falošnú hviezdu? Možno nevedela. Možno ju niekto ukradol ešte predtým, než nám ju dala. Prečo je to tak? Kde je pravá hviezda? A čo teraz? Čo spravíme, Gabriel? Pravú hviezdu niekto ukradol. Ale neviem kto. Musíme sa vrátiť. Musíme ju nájsť. Zatiahnu sa oblaky. S nimi aj všetko prosto. Niečo nie je v poriadku. Čas. To nie je pravá hviezda. Je to návnada, ilúzia. Chlad z nej sála, no svetlo neprináša. Kto ju vymenil? Kto ju ukradol? Hľadali ste svetlo a našli ste len blúd. Je to to, čo chcete? Ale svet si nezaslúži záchranu. Je slabý. Vy ste slabí. Á, nepolapiteľný. Dlho sme sa nevideli. Vráť ju a ovíď, kým ešte môžeš. Exarno! Si culor defensia. Cerebris finem! Lux eternis. Letum ignaris! Fora! Tre cuardina! Radšej ju zničím, než by mala slúžiť ľuďom ako vy. Exanimor celestis. Ja som večný. Urobili ste, čo bolo treba. No, koniec ešte neprišiel. Ešte ju musíme vypustiť. Keď som ťa prvýkrát vedel som, že budeme si raz odísť. Ale teraz viem, že som sa sem nevrátil, len kvôli hviezde. Možno si sa nevrátil. Možno si len zostal. Je čas. Tak to vyzerá nádej. Aj keby svet horel, hviezda vždy nájde cestu späť.